Majú dnes 10? Čo za čo, pán profesor? 15. Je za čo? Nie. 20, vieš? No, už viem. A vy dvaja čo? Čo to máte, aký úbor? Myslím, že to bude zima, pán profesor. Ja, tak stavite 10 na záriate. Škálite jeden. Ty kde si bol? Ja som niečo, ja som ešte odpovedal. Ruky von začal, keď sa so mnou rozprávaš, ty zasraný. Vypadni z mojej hodiny. Preč. Chlapci, dneska máme krásne počasie, vonku ideálne. Na 3000-ku. Takže po nástupe možno ísť. Vyrovnať. Priamo hľať. Pán profesor, trieda 4C je pripravená na hodinu telesnej výchovy s počom žiakov. 1, 2, 3. A ty čo si není rozhýbaný od rána? Ale som nestíhal. Rozhýbaný. Poďme. Na budúce niekde lepšie. Dobre chlapci, ideme sa do parku rozcvičiť. Takže pri fontánu poklusom plus. Každý sa individuálne rozcvičí. Dáme sa do dvojic, každý si nájde dvojicu. Postavíme sa chrbtom partnerovi, pažami sa chytíme medzi nohami a navzájom sa priťahujeme. Peťo, poriadne pretiahni toho Martina! Dobrý, chlapci, dobrý. Teraz chytíme partnerovú pravú nohu a skáčeme dokola. Rýchlejšie, Krasláci, rýchlejšie! Dobrý. Teraz spravíme kúrik, takže partnera chytíme za stehno, teraz za stehna. Spravíme kľuk, spor a dvakrát pritom tleskneme. Dobre, tak ideme na 3000 teda. Na štart sa postavíme. Taktiku vieme, čím viac je trikrát, tým lepšie. Dobre chlapci, pripravíme sa. Štart. Pamätajte si časy, šatny mi naliktujete. Čo si chorý? Kde si? Už viem. No horšíte sa z roka na rok, do dňa na deň, hodín na hodinu. Je to stále horšie a horšie. Pozrieš, tie vaše časy, to je sa. Dobre, Nedáme si futbal. no máme ešte čas, môžeme si zahrať futbal. Ajde.
Hodí, nazdar. To čo bolo? Všetci 10 kľukov. Hodí, nazdar. Dobre, Patrik, keď sa predbiehť a zoberť aj do trastáka za sebou.